pretože pracujeme s najnovšími a s najmodernejšími technológiami. Pretože máme možnosť byť sami sebou a vzájomne sa rešpektujeme. Pretože vyvíjame produkty, ktorým dôverujeme a za ktorým si stojíme. Pretože spolu zažívame kopec team buildingov, od výletov do Chorvátska, horskej turistiky, motokár, laser tagu a samozrejme grilovačky. Pretože technologické smerovanie firmy ovplyvňujeme my všetci. Lebo si tu môžem užívať svoju vlastnú realitu. Pretože vzdelávame budúce developerky a developerov. Pretože máme priestor na realizáciu vlastných projektov. Niektoré z nich dokonca už dnes fungujú ako samostatné firmy či projekty. Pretože máme správne nastavený balans medzi ownershipom a flexibilitou. Pretože si navzájom dôverujeme a vieme sa na seba spoľahnúť. Pretože sme zároveň mentori, ktorí budujú komunitu dizajnerov a developerov. Pretože máme flexibilnú pracovnú dobu. Pretože naši lídri s nami trávia čas pri obede, káve alebo stolnom futbale. Pretože je cítiť, že si stojíme za svojimi hodnotami. Napríklad, keď vypukla vojna na Ukrajine, okamžitá pomoc pre nás nebola otázkou. Pretože pracujeme v priateľskej atmosfére a v tímoch s ľuďmi, s ktorými sa poznáme. Pretože v Touch4IT neberieme prácu len ako prácu, ale ako hobby a zábavu, ktorá nás zároveň aj živí.